A už teda daňový úrad bude mať taký ako impuls, že aha, bolo by vhodné ísť tam teda na kontrolu, ísť sa pozrieť. Tak proste ako také bolo želanie správcov dane, takže tým, že sa vytvoril priestor v tom daňovom priznaní, tak vlastne sa zaradili. Tá prvá časť je zrejme rovnaká, nedochádza k žiadnym zmenám ani v odpočtoch riadok. Viem, že daň na výstupe aj minulý rok bola riadok 19, odpočítanie dane 20, 21, potom osobitne uvádzate, čo sa odpočtov týka, tuzemské odpočty, odpočty pri dovoze, no a potom idú teda tieto riadky 26, 27, 28. No a do toho riadku 26 teda budete uvádzať zníženie základu dane, čiže výšku napríklad poskytovanej zľavy, riadok 26, 27 bude oprava dane na výstupe, čiže to, čo ste predtým priznali a odviedli pri uskutočnení plnenia, tak v prípade vyhotovenia dobropisu teraz vlastne budete žiadať časť dane na výstupe, budete žiadať nazad zo štátneho rozpočtu, hej? Takže máte tu aj uvedené, že rozdiel v základe dane a v dani po oprave podľa paragrafu 25 odsek 1 až 3 znamienko plus alebo mínus. No, ak budete žiadať daň nazad zo štátneho rozpočtu, čiže pôvodnú daň na výstupe dobropisom znižujete, tak asi použijete znamienko mínus, hej? Keby náhodou ste vyhotovovali ťarchopis, tie ťarchopisy nie sú bežná záležitosť, ale môžu byť najmä pri rôznych ročných vyúčtovaniach, ja neviem, energií alebo podobne, môže byť výsledkom celkového zúčtovania za nejaké, povedzme, 12-mesačné obdobie môže byť aj ťarchopis, teda ako nedoplatok toho subjektu, toho odberateľa. Tak pokiaľ by išlo o ťarchopis, tak budete mať riadok 26, zvýšenie základu dane, čiže plusová hodnota, a takisto aj riadok 27 bude ako ďalšia daň na výstupe, zvýšenie dane na výstupe, čiže ako odvod ďalšej dane. Takže vecne vy vlastne budete robiť presne to isté, budete rozmýšľať presne tak, ako ste rozmýšľali aj do konca roku 2011. Akurát, že tie údaje z dobropisu a z ťarchopisu nebudete započítavať do tej hlavnej časti daňového priznania, ale budete ich osobitne vykazovať v týchto riadkoch 26, 27. No a ešte možno dopovedať, ale to, čo ste tiež robili, že pokiaľ ste tým, ako hovorím, že samozdaniteľom, že teda máte nadobudnutie tovaru z iného členského štátu alebo prijaté služby z iného členského štátu, z tretích štátov, alebo prípadne ste kupujúcim tovaru s inštaláciou a montážou od zahraničného dodávateľa a tiež teda máte urobiť samozdanenie, to sú všetky tie prípady samozdaňovania, tak vtedy vlastne, keď dostanete dobropis od dodávateľa zo zahraničia, tak takisto v riadku 26 a v riadku 27 vyjadríte zníženie základu dane, zníženie dane na výstupe a súčasne, v takomto prípade, keď ste ten samozdaniteľ, tak súčasne vlastne vyplňate aj riadok 28, oprava odpočítanej dane. Hej? Lebo však ako logicky viete, že keď ste plnenie prijali napríklad tovar z iného členského štátu, kúpili ste tovar za 100, priznali ste teda v daňovom priznaní v tých hlavných riadkoch, povedzme v októbri, daň z nadobudnutia tovaru, základ dane 100, daň na výstupe 20. Súčasne ste si 20, povedzme v októbri 2011, 20 ste si uplatnili aj ako odpočítanie dane. Čiže výsledok daňového priznania z tejto transakcie bola 0. Ale v zásade ste priznali daň na výstupe 20, uplatnili si odpočítanie dane 20. Teraz, povedzme v januári alebo vo februári, by ste dostali dobropis o 10%, zahraničný dodávateľ znižuje cenu tovaru, tak vlastne musíte ak bude dobropis, ktorý dostanete za január 2012, tak musíte opätovne sa vysporiadať aj s daňou na výstupe a aj s odpočítanou daňou. Lebo vy ste tá istá osoba, ktorá si priznáva daň na výstupe a súčasne túto daň na výstupe aj odpočítava, uplatňuje aj odpočet. Takže by ste 10%, zo 100 je 10, takže by ste do riadku 26 dali. Základ dane sa znižuje o 10, čiže minus 10. Odpočítanie dane v riadku, teda nie odpočítanie dane, daň na výstupe sa znižuje o hodnotu 2, to by bol riadok 27. A súčasne ten riadok 28 je teda dosť dôležitý, pretože súčasne samozrejme musíte opraviť odpočítanú daň. To znamená, že keď znižujete daň na výstupe o 2 eurá, súčasne musíte upraviť odpočítanú daň, čiže vrátiť 2 eurá do štátneho rozpočtu. To znamená, že by ste do riadku 28 napísali teda tie 2 eurá a výsledkom by bol zase nulový vzťah štátnemu rozpočtu. Veľa popíšete.